Čaute, motorajdáci, pozdravujem vás znovu z Vysokých Tatier, tento raz prezentácie známej firmy HEC, ktorá vyrába prilby. Vidíte tam logo number one in the world. Táto firma sa môže popíšiť tým, že vyrába najväčší počet prilieb ročne, takže to vystihuje aj toto logo. Takisto má viacero noviniek pre rok 2020, my si ich teraz prejdeme. A začnem rovno z Ostra a z Hurta. Po jednej, dvoch sezóne, kedy HEC-čko nemalo v ponuke karbonové prilby, tak sa vrátila s karbonovou ponukou, a to do tej najvyššej série, ktorá nesie označenie RPHA. Tie prilby RPHA, či už 70 alebo potom 11, boli v ponuke aj doteraz. Nejedná sa vyslovene o novú prilbu, ale nové je to prevedenie v tom karbone. Použili nový karbon, môžete si všimnúť tú štruktúru. Je ako keby viacej alebo hustejšie prepletená tá tkanina. Takže to je zaujímavosť. Nová teda tkanina, ktorá sa použila. Samozrejmosťou je, že tie prilby v karbone sú trochu ľahšie ako tie pôvodné, alebo teda bezkarbonové verzie. A toto tu je vlastne prilba, ktorá je orientovaná viac na street alebo na cestu. Má slnečnú clonu, ktorá je presunutá sem. A hneď vám ukážem aj ďalší model RPHA 11, takisto v karbonovom prevedení. Naozaj ľahká prilba. Prepracované ináč aj vnútro, prepracované sú aj tieto ličnice, ktoré majú vyberanie. Samozrejme, je dvojité D kružky, čo sa týka zatvárania. A táto prilba je viacej ako keby na okruh alebo na supersportové motorky, nemá žiadnu clonu. A zaujímavosťou veľmi pekne má HEC-čko vyrobené aj odopínanie plexi. V tej hornej polohe stačí túto pačku potiahnuť a založenie plexi je potom takto rýchle. Samozrejme, v ponuke sú ďalšie plexi rôznych ďalších farieb. Tá RPHAčka máte ju tu k dispozícii v ďalších farebných prevedeniach. Niektoré samozrejme nie sú potom karbonové. To potom odzrkadľuje aj cena. No a máme tu ešte ďalšie 4 modely, nové, pre sezónu 2020. Začnem F70. Je to vlastne integrálna prilba, takisto určená na cestu. Je to taká stredná modelová rada a má viacero zmien. Nové veľké plexy, ktoré si môžete všimnúť, že je vyššie a má oveľa väčší priezor a lepší výhľad vlastne z prilby. S tým súvisí aj slnečná clona, jej ovládanie je presunuté sem na bok a aj tá clona má o 11% väčšiu plochu, ako tomu bolo doteraz. A k tomu pasuje táto nos, tento kryt nosa alebo chránič nosa, ktorý vlastne s otvorenou slnečnou clonou ten kryt vytvára, že je ten jazdec doslova v tej prilbe schovaný. Nové je takisto otváranie, ktoré má teraz takýto jemný chod a množstvo tých aretačných bodov, takže tá prilba už neskáče po takých veľkých krokoch, ale dá sa vlastne aretovať v rôznych polohách. Nechýba kvalitné odvetranie vzadu, vpredu, no a napríklad aj takáto drobnosť, že tento bradový deflektor má takýto suchý zips a dá sa vlastne nastaviť podľa potreby, tak ako to jazdec potrebuje. Samozrejme vetranie na brade. Ďalšia veľká novinka je nasledovník vlastne veľmi populárneho modelu, ktorý sa veľmi dobre predával. Je to vyklapacia prilba tej strednej kategórie. Po novom s tým novým označením nesie teda označenie I90. Tu je takisto hodne popracované na tom, že je integrovaný, že je už len jeden ten kĺb, na ktorom ako aj chodí plexi, tak na tom istom kĺbe sa vlastne aj prilba vyklapa, takže má jednu deliacu rovinu. Rovnako je presunuté ovládanie tej slnečnej clony sem na bok. Má také silnejšie zaistenie v tej hornej polohe, takže sa nestáva, že by tá clona padla. Rovnako má väčšiu plochu. Lepšie je urobený interiér, ktorý je ako keby viacej utesnený, aby bola menšia hlučnosť a menej do nej fúkalo. A rovnako aj tu je ten nastaviteľný deflektor. A dôležitá vec, ktorú som zabudol spomenúť ešte predtým, aj všetky nové modely majú vlastne už tu na vzadu predprípravu na komunikátor, o ktorom si povieme na záver. Takže tieto nové modely v tejto zadnej časti, tá príprava na ten komunikátor je, tam vlastne dozadu sa vsúva tá batéria a platí to aj pre tie karbonové. No a teraz sa vám predstavím ešte na záver ďalšie dve prilby. Sú z Včkového radu, takže vintage, také retro. Jedna je táto otvorená, typická. Tu ju máme v krásnom takom prevedení. Myslím, že majitelia BMW si prídu na svoje. Má krásny interiér s prešívaním v takomto retro
štýle starých aut, starých motoriek, ako sú boli prešívané sedlá. Po novom táto clona je takisto väčšia, ale tiež má viacero polôh, ktorých sa dá aretovať. Takže predtým to bolo len úplne otvorené, úplne zavreté. Chýbajú tu cvoky, ktoré predtým boli, kde sa predtým dalo dať nejaké príslušenstvo. Takže krásna štýlová retro prilba so slnečnou clonou. No a toto je taká špecialitka, záležitosť, ktorú aktuálne nemá žiaden výrobca, HEC to skúša. Sú populárne tie retro prilby integrálne s tým bublinovým plexi, takže toto je ona. Ale v HEC sa rozhodli a vyskúšali spraviť vyklápačku, vyklápaciu prilbu v retro dizajne so slnečnou clonou a vlastne s týmto bublinovým plexi. Kým tieto prilby vlastne sú aj s pinlockom, samozrejme nie táto, ale kým tieto prilby sú s pinlockom, tak samozrejme do bublinového plexi pinlock neexistuje. Ale vlastne tá bublina sa robila aj v minulosti kvôli tomu, aby sa to menej rosilo. Takže uvidíme, ako im to pôjde s takýmto konceptom. Ľudia vlastne, keď majú 20-ročné motorky, alebo majú tie moderné motorky, ktoré retro vyzerajú, tak chceli tieto prilby. Takisto je k tomu rôzne tmavé prevedenia toho plexi a práve to plexi na tej prilbe urobí ten významný taký dizajnový prvok. No a prejdeme k tomuto interkomu. Označenie Smart HEC v dvoch prevedeniach 10B a 20B. Tento interkom je vyrábaný v spolupráci s firmou Sena, ale HEC si spravila vlastne vlastný dizajn. Toto je tá časť, tak to vyberiem, toto je tá časť, ktorá sa vlastne vkladá do tej zadnej časti prilby. Tam je integrovaná batéria a nejaká tá elektronika. Vďaka tomu táto hlavná jednotka ovládacia s tlačidlami je oveľa menšia a je na boku prilby. Tento model je ako najvyšší model zo Seny, tiež má označenie 20. Tým pádom umožňuje tie pokročilé funkcie a spárovanie viacero ľudí, až 8 ľudí do interkomovej komunikácie a tak ďalej. Interiér tých prilieb je ináč parádne na to pripravený. V tých plastoch sú výlisky, sú tam také tunely prispôsobené na všetky tieto káble. Mikrofón je buď takýto, ak je to prilba otvorená, alebo je normálne na kábliku. Takže tak ako aj u iných výrobcov je to prispôsobené. Ešte vám ju ukážem, je dostupná aj v bielom prevedení, takže toto je len, dá sa to potom zladiť s dizajnom tej prilby. Takže to je biele prevedenie. Druhý a lacnejší interkom do tých lacnejších prilieb, alebo pre ľudí, ktorí si chcú len počúvať hudbu, spojiť si telefón, spojiť si navigáciu, alebo sa spojiť len jazdec so spolujazdcom, je za pomerne zaujímavú cenu 139 eur. Tento interkom, všetko to isté pre neho platí, rovnako sa integruje do prilby, má trošku menšiu, inakšiu tú jednotku, je to taká zjednodušená verzia a nie je už určená na tú komunikáciu 8 jazdcov a podobne. Ale ako vravím, do mesta, na skúter, do skútrových prilieb. Jedna z noviniek, ktorú tu nemáme a ktorú som neukázal, je ešte nová skútrová prilba, ktorá ešte vlastne nie je vo výrobe a je to moderná jetková prilba s veľkým plexi a práve do nej by sa mohla dať takisto tento typ komunikátora. Toľko teda odo mňa, čo sa týka noviniek značky HEC. Ak vás zaujali, nájdete si stránku, tam nájdete všetky možné informácie a po celom Slovensku množstvo predajcov. Toľko odo mňa z tohto videa. Teším sa, že sa vidíme pri ďalších videách a testoch v sezóne 2020. Čaute.